druhej časti našej videopríručky sa zameriame na prácu so šablónami, ktoré vám v systéme Besoft Online umožnia vytvárať vlastné testovacie sady. Je dôležité rozlišovať medzi dvoma typmi obsahu. Šablóny označené ako legislatívne slúžia výhradne na prezeranie. Tieto šablóny nie je možné editovať ani odstrániť a zobrazia sa vám v prípade, že máte zakúpené príslušné oblasti z našej knižnice. Takže poďme si ukázať postup. Tvorba šablón. Základný princíp a ukladanie. Všetky šablóny, ktoré si spoločne vytvoríme, sa skladajú z dokumentov pripravených v prvej časti o otázkach. Tieto vaše šablóny sa následne prehľadne ukladajú do sekcie Vlastné. Postup vytvorenia a popis. Proces začneme kliknutím na tlačidlo Nová šablóna. V prvom kroku zadáme názov. Môžeme pridať stručný popis a zvoliť miesto uloženia v štruktúre. Systém nám dokonca umožňuje vybrať si nadradenú šablónu, čím k tej pôvodnej vieme jednoducho pridružiť ďalšiu. Vkladanie obsahu plus pridať dokument. Teraz do našej šablóny vložíme samotné otázky prostredníctvom voľby Pridať dokument. Otvorí sa nám stromová štruktúra, kde máme na výber z dvoch zdrojov. Môžeme siahnuť po predpripravenej legislatívnej časti, napríklad pre skúšky technikov, alebo si vybrať dokumenty z časti Vlastné, ktoré sme si vytvorili v predošlom videu. Výber otázok a značky. Pri vkladaní dokumentu si volíme spôsob výberu otázok. Môžeme pridať všetky otázky, vybrať ich manuálne, alebo využiť inteligentný výber podľa značiek. Značky si môžete definovať v sekcii Nástroje, Firemné nastavenia, pričom k vlastným otázkam ich priraďujete priamo pri ich tvorbe v prvej časti modulu. Dokončenie a záver druhej časti. Po kliknutí na Dokončiť sa naša šablóna úspešne uloží do sekcie Vlastné. Toto bola druhá časť našej príručky. V nasledujúcom videu sa pozrieme na samotné testy, kde budeme tieto šablóny používať na finálne nastavenie a priraďovanie testov účastníkom.